Správy televízie Severka. Obec Krasňany a klub historických vozidiel Žilina usporiadali 5. ročník výstavy historických vozidiel v areáli Kaštieľa Krasňany. Táto medzinárodná jednodňová propagačná výstava predstavila historické vozidlá vyrobené do roku 1980, ale aj iné zaujímavé športové vozidlá a prototypy. Zúčastnilo sa jej 32 vozidiel a 11 motocyklov z Čiech a Slovenska. Najstarším vozidlom bol Dodge z roku 1941. Ako nás informoval Vladimír Šolc, hlavný organizátor tejto výstavy, v diváckej súťaži sa hodnotila krása vozidla, jeho zaujímavosť a sympatie. Starosta obce Krasňany ohodnotil najzaujímavejšie vozidlo a najstarší motocykel. Odborná porota ohodnotila súťažnú úlohu pre vodičov veterána a to, aké konštrukčné chyby sa skrývajú na výkrese motora z 50. rokov minulého storočia. Prvé miesto, a to divácku cenu, získalo vozidlo MG pana Bielka z Krasňan. Na druhom mieste sa umiestnilo vozidlo Škoda Tudor Roadster pána Frištáka z Piešťan. Na treťom mieste skončil Ford Mustang pána Kotúla z Kysuckého Nového Mesta. Špeciálna cena bola udelená šlapaciemu autíčku Moskvič z roku 1972, ktorého majiteľ je trojročný pán Pojtek. Výstava bola spojená s vystúpením swingovej kapely Zuzany Hásovej a turistickými prehliadkami v blízkom okolí. Severka, televízia Severného Slovenska. Denne nové spravodajstvo z miest a obcí, v ktorých žijete, pracujete, kam chodíte na rekreáciu či za priateľmi. Žiadajte u každého dobrého operátora. Televízia Severka. To, čo nás spája. Viac informácií na www.severka.tv.